Nesse Prime Unitske kotiki. Njemek tomu potrebovati muku, praškovicu kon, žutka, palmarin, prašak do pečiva, vanilkovi cukor, a šćavu citrona. Do velike miski zmiješame všetky ingrediencije. Muku, praškovi cukor, vanilkovi cukor, aj prašok do pečiva. Všetky suché ingrediencie premiešame vareškou. Pridáme palmarin nakrájaný na kocky. Pridáme žltka. Pokvapkáme citronovou šťavou. Rukami vymiesíme cesto. Cesto si zabalíme do folie. A dáme na hodinu vychladiť. Pomočíme si dosku, aby sa nám cesto nelepilo a cesta si trochu odrežieme. Teraz si cesto rozvarkáme asi na hĺbku 3 mm. Teraz si vykrojíme cesto. Keď tu máme na plechu, pečieme na 150 stupňov Celzia do zlatista. Naplníme lekvárom. A takto vyzerá plnený unický koláč. Mm.